Časť areálu v základnej škole s materskou školou na Malonecpalskej ulici v Prievidzi sa premení na akýsi Enviropark. Škola vypracovala projekt 3S Spoznávaj, separuj, správaj sa, zapojila sa do výzvy Zeleného vzdelávacieho fondu v rámci environmentálneho fondu a získala peniaze na jeho realizáciu. Deti sa budú učiť separovať, budú vytvorené priestory na to, kde teda sa budú učiť o tom, ako separovať. Na týchto nádobách bude vytvorená zelená strecha. Deti sa budú učiť vysádzať alebo pracovať s tým prostredím a ako sa starať o hmyz, ako sa starať o rastlinky. Cieľom je, aby žiaci získali vedomosti, ale aj zručnosti, ktorými môžu pomáhať životnému prostrediu jednoduchými činnosťami, či už v škole alebo v bežnom živote. Učiť sa budú priamo na školskom dvore hravou formou. Budú tu naučné chodníky, rôzne pomôcky na pochopenie správneho rozdelenia a triedenia odpadu, slepá mapa s magnetickými kartičkami s danou tématikou. Myslím si, že to je veľmi pekná ekologická aktivita, ktorá určite prinesie jednak rozvoj vzdelania detí, ale myslím si, že aj skrášlenie priestorov predmetnej základnej školy. Náklady na uvedený projekt boli sú plánované vo výške takmer 8 000 eur a realizáciu predpokladáme v tomto kalendárnom roku.